takže na 6. mieste sa umiestnilo štartovné číslo 34. Lukáš určite veľmi sympatický závodník jedno s druhým. Na 5. mieste štartovné číslo 41 Jan Žíha. Janovi poviem asi tomu, že to je jedna z najlepších chorým, aké som ho videl za posledné 2 roky. A je to uradujúci majster Európy BFF z roku 2017, mám to správne? Poď na túto stranu. Na 4. mieste sa umiestnilo štartovné číslo 1. Na 3. mieste, top 3, sa umiestnilo štartovné číslo 15, number 15. Reprezentátor Rakúska, tvoria výhod. Takže 36 alebo 11. Na 6! Super Florian! Na 2. mieste sa umiestnilo štartovné číslo 11. A máme tu číslo 1, víťaž dnešnej súťaže číslo 36, Viktor Drozda, majster Slovenskej republiky. Erik, poprosím ťa, poď medzi prvé a druhé miesto, prípadne medzi druhé a tretie. Chlapci, pustite ho dopredu, viem, že tam je veľa miesta, ale... Takže, Patrik Lopertajc, náš víťaz Viktor Drozda, majstrovstvá Slovenska. Ďakujem krásne. Poprosím prvú trojku, aby ostala pre záverečné fotky pre fotografov a zvyšných finalistov, aby sa odobrali do zákulisia. Ďakujem. Takže top 3. Vynikajúci závodníci na bandu jedna z najťažších kategórií. Viktor Drozda, majster Slovenska. Srdečne blahoželám, ďakujem vám krásne. Po jednej z najnáročnejších súťaží kategórií